základné životné funkcie, či tá osoba je teda pri vedomí, či dýcha. Ako zistujeme, že je pri vedomí nejaké... Matkou. Matom puch. Perfektne. Prvé, čo spravím, sa ho spýtam. Hej, pane, nie je vám nič? Nereaguje? Nech sa páči. Haló, pani, je vám niečo? Ako sa voláte? Čo sa stalo? Výborne. Nereaguje? Skúšam. Puls absolútne. Ide, puls ide, ten sa bere. Vidím, že mu... Môžeme to skúsiť, ale čo je rýchlejšie? Ako to urobíme rýchlejšie? Prídem k nemu, nereaguje, hej pane, čo je s vami? Nereaguje, stlačím ucho, hej, alebo túto vlastne pod sánkou, tam to celkom fajne bolí, hej, alebo štítnem, túto vlastne zistujem bolestivý podnet a už vidím, že či on reaguje nejaká grimasa, alebo čo sa vlastne deje, hej. Zistím, že jednoducho je bezvedomý, reaguje na nejaký bolestivý podnet, zistujem, či dýcha, zistuje sa 3 spôsobmi, a to vlastne sluchom, citom aj zrakom. Najlepšie pozrieť sa takto, počúvam ho, hej, zároveň sa pozerám, či sa mu dvíha ten hrudník alebo sa mu nedvíha, tak zistím teda, že či je tam aj prítomnosť dýchania. Zistili sme, že je tam dýchanie, potrebujeme ho rýchlo dostať z miesta preč. Dajme tomu, že tu horí vozidlo, dým smeruje sem. Samozrejme, mám backboard, nebudem ho ťahať, aby som ho nezranil, neviem, či mu náhodou nemá vyletel z toho auta, či nemá zranenú chrbticu. Tak ako som pri ňom, sme dvaja, pomôžete mi, alebo takto spravím, aby ste lepšie videli. Aj z druhej strany. Nosidlá, keď si prekladáme, chlapi, vždycky popri, hej? Nikdy nie ponad pacienta alebo ponad tú osobu. Zídeme k nemu dvaja, tak aby sme čo najšetrnejšie, chytím ho, v podstate jeden drží hlavu, lebo tá hlava vlastne by sa nemala hýbať, a druhý ho nakloní, že ho chytí za nohavicu, ak má oblečenie za rameno, a v oblasti bedier za to oblečenie a nakloní ho na seba. Musíme ich vždycky, chlapi, odpočítať si to na 3. Tak, a kto počíta? Obaja naraz. Kto počíta? Ten, čo drží krk. Ten, čo drží hlavu. Hej, lebo ten vlastne, aby to mal... Tá hlava je najdôležitejšia, tam je krčná chrbtica, hej, preto sa zakladá hneď ako prvé ten krčný golier, aby ste mu zachránili tú hybnosť tých končat. Budem točiť tam a druhý tam. Aby to nebolo tak. Čiže si to vyskúšame, ja mu držím hlavu, pôjdeme na 3, 1. Ale treba nám ešte koho? Tretieho posunúť. Áno, presne tak, poď. To je lepší prípad, keď máš ho pomôcť. Dobre, takže 1, 2, 3. Pomaly. Ešte. Tak, teraz na 1, 2, 3. Dobre, teraz si ho vlastne posunieme na ten bord lepšie, opatrne, pomaly. A už ho tu máme. Ak máme stabilizátor hlavy, tak samozrejme založíme stabilizátor hlavy a už ho môžeme transportovať. Máme pavúka, založíme pavúka, aby nám nevypadol. Nemáme pavúka, tak ako som už spomínal, jeden sa postaví z jednej strany, druhý sa postaví z druhej strany, hej, a vlastne svojimi rukami vytvoríme v podstate takú zátarasu, aby sa nám nevyvrátilo na jednu, na druhú stranu. Čiže tiež na 3, čiže sme tu chytili, aby ste boli presne oproti. 1, 2, 3. Hej, a už ho môžeme transportovať. Teraz sa nám nemôže vysypať nikde, v podstate, lebo my zabraňujeme tomu, aby prepadol. Dobre, dáme ho dole. Ďakujem.